Zvyknete sa často ospravedlňovať? Ahoj, tu je Ingrid a ja verím, že máte krásny deň. Takže poďme sa pozrieť na to, pokiaľ aj vy patríte medzi osoby, ktoré sa často druhým ľuďom ospravedlňujú za niečo, tak nie vždy to môže byť o tom, že vy ste spravili nejakú chybu. Pokiaľ to vnútorne cítite, máte taký pocit z toho, že áno, tá chyba je na vašej strane, tak samozrejme je fajn, keď sa druhému človeku ospravedlníte. A malo by to tak byť. Ale pokiaľ sa zvyknete často ospravedlňovať, ide vám to ako keby tak automaticky z vášho vnútra, hoci spravíte možno nejakú maličkosť, alebo jednoducho ide o naozaj veci, za ktoré sa druhí ľudia nezvyknú ospravedlňovať. A vy to robíte a robíte to možno opakovane, že sa niekomu ospravedlňujete opakovane, tak opäť je to o vás, hovorí to niečo o vás. Čiže pozrite sa na svoje vnútorné presvedčenia, aké máte. Pozrite sa na to, aké máte sebavedomie, sebahodnotu, aká je vaša sebaláska. Pozrite sa do svojho vnútra, pretože tí druhí ľudia sú len zrkadlom a odrazom vášho vnútra. Čiže pokiaľ sa opakovane dostávate do nejakých situácií, pri ktorých vy máte taký nutkavý pocit sa neustále ospravedlňovať a opakovane sa ospravedlňovať, alebo to niekomu pripomínať, áno, že ešte dodatočne sa nejako ospravedlňovať, tak opäť nie je to v rovnováhe. Tak ako sme si povedali aj v minulom videu, pokiaľ máte tendenciu neustále napríklad niekomu niečo dokazovať, neustále sa ospravedlňovať, neustále sa obhajovať a podobne, tak stále sa točíme okolo tej jednej veci, a to síce, že vy sami v sebe nie ste ukotvení a nemáte ukotvenú tú vlastnú sebahodnotu, čiže neveríte sami sebe, že vy ste dosť, robíte dosť, napríklad pre druhých robíte dosť, pre seba robíte dosť, že ste dosť. A doplňte si opäť, ste dosť dobrí, ste dosť šikovní, máte tú svoju hodnotu. Pretože tá druhá osoba vo vás vidí, že keď sa prehnane ospravedlňujete, keď prehnane niečo robíte, tak ona vidí, že vy ste neistí, že vy jednoducho máte problém sami so sebou. Čiže aj toto si uvedomte a naozaj prestaňte to robiť. Veľmi pomáha to, že keď sa nachádzate teda v nejakej situácii a začnete si to uvedomovať, že vám to automaticky, že je to vaše naučené správanie, pretože možno to pochádza z vášho detstva, že vašim rodičom ste sa neustále museli v detstve ospravedlňovať alebo niečo im neustále dokazovať, tak urobte za tým hrubú čiaru, uvedomte si to, zvedomte si to, že napríklad tento daný program limitujúci, toto dané limitujúce presvedčenie pochádza napríklad z toho detstva a prestaňte s tým. Čiže uvedomte si to pri nejakej situácii, zvedomte si to a začnite s tým pracovať. Tým, že zmeníte to presvedčenie, jednak si budete do svojho okolia, do svojej reality priťahovať úplne iné udalosti, okolnosti, skutočnosti. Tým pádom, že si budete priťahovať úplne iné udalosti, úplne iných ľudí do svojho okolia, tak nebudete mať ani tendenciu sa za niečo niekomu ospravedlňovať, áno, a dokazovať tak týmto nejakú svoju hodnotu a podobne. Takou spätnou väzbou pre vás nech je i to, ako sa cítite. Čiže pokiaľ vy niekomu niečo dokazujete, neustále sa niekomu ospravedlňujete a máte pritom zlé pocity, zažívate zlé emócie, tak buďte si istí, že nie je to v súlade s vašou dušou. A tá duša vám dáva najavo, že toto nie je potrebné, aby si robil alebo robila. Áno? Takže berte do úvahy aj svoje pocity, emócie a zase naopak, pokiaľ cítite z hĺbky svojej duše a srdca, že áno, je potrebné, aby ste napríklad sa niekomu za niečo ospravedlňovali, tak áno, ide to v súlade s vašou dušou a urobte to. Ale úplne stačí, keď sa raz úprimne od srdca ospravedlníte, poviete niekomu prepáč a tým
pri ľuďoch, ktorí sú v takej rovnováhe, tak týmto ľuďom to stačí. Ale pokiaľ sa nachádzate možno v nejakom toxickom vzťahu a máte pri sebe osoby, ktoré to neustále vyžadujú, že im nestačí jedno ospravedlnenie, nejaké úprimné doznanie, áno, ale práve sa dožadujú alebo hádžu neustále na vás vinu, že vy za to môžete a požadujú to znova a opäť, aby vy ste boli v roli nejakej menej cennej osoby, tak tu si dajte veľký pozor, pretože práve tými svojimi podvedomými presvedčeniami vysielate do okolia také vibrácie, frekvencie, ktoré práve takéto osoby priťahujú. Pretože o čom je toxický vzťah? Je to o tom, že pokiaľ máte vedľa seba nejakého manipulátora, nejakú narcistickú osobu a podobne, tak tá vás bude ovládať. Čiže ona bude nad vami, ona bude tá dominantná a vy budete tu. To je toxický vzťah. Je to vzťah, ktorý nie je vyrovnaný. Čiže pozor aj na toto. A práve preto je dôležité, aby ste pracovali na svojom vnútri, pretože vy, keď zharmonizujete, vyliečite, navýšite si tie vibrácie, áno, tak potom tie toxické osoby už na vás nebudú mať, pretože tá toxická osoba je v podstate neustále v roli tej obete, toho slabocha, je to v podstate slaboch, áno, ktorý si nevie vyriešiť svoje traumy, svoje strachy, obavy a kompenzuje to tým, že ponižuje tie druhé osoby. Paradoxne tým, že vy seba vyliečite, pretože vždy musíte začať od seba, že vy samých seba vyliečite, popracujete na sebe, navýšite tie svoje vibrácie, tak táto daná osoba buď vám zo života odíde, alebo jednoducho nebude už na vás mať, áno, vy sa úplne inak začnete potom správať, chovať. Často sa stáva, že keďže daná osoba toxická je veľmi slabá na to, aby sa vám vyrovnala, aby sa posunula, áno, tak naozaj sama odíde. Pretože bude jej tam nekomfortne. Ona nepotrebuje byť tu. Ona potrebuje toho partnera mať tu. Aby ona sa mohla povyšovať. Aby mala akože, lebo to je jej obranný mechanizmus, že ona má tú nadvládu. Ale pritom opak je pravda. Takže na záver len toľko, že skúste si zanalyzovať, uvedomiť si, zvedomiť si, teda prečo sa ospravedlňujete, ak to robíte prehnane, prečo niekomu niečo neustále dokazujete, prečo si myslíte, že nemáte žiadnu hodnotu, alebo za nič nestojíte, alebo máte príliš nízku hodnotu. Popracujte na tom, zvedomte si to, že či to máte nejaké programy z detstva, možno či to vyžadovali vaši rodičia, alebo či ste to nachytali niekde na vašej ceste životom, že možno pri nejakých toxických partnerov a podobne. Čiže prvotné je uvedomiť si to, odkiaľ to pochádza a začnite zvyšovať vaše sebavedomie, sebahodnotu, sebadôveru. Toľko k dnešnému videu. Ak sa vám video páčilo, môžete mu dať like alebo ho zdieľať a ja sa na vás teším opäť na budúce. Pekný deň!